Dobrý deň, dámy a páni, moje meno je Axix. No a v dnešnom videu si spoločne zahráme túto Halloween mapu. A taktiež vám aj želám šťastný Halloween. OK, takže máme tu celkom strašidelnú cestičku. Radšej budem teda shiftovať, lebo akože, jak vidím, je to celkom opustený cintorín. Tu je už krv, no to nevyzerá dobre. Komu to je, oh my god, to je duch, ale akože je robený z banérov, našťastie. Dobre, nechce sa mi tam vôbec ísť, ale tak pre vás všetko. OK, takže, oh my god, kamo, už je tu lepka, mi sa tak nechce ísť, kamo, nechce sa. Fuj, celé kamo, ten duch, to je what the hell. No dobre, ale čo je toto za chatu? No, neviem, kamo tu čučí ďalší, oh my god. No ale táto fotka, tá sa mi teda nepáči, čo je tuto? Oh my god, to je dosť scary. No, tak, neviem, dámy a pani, má sa ísť? Mám sa ísť? Neviem, tak ideme to risknúť, okej? Takže ideme na to. 3, 2, 1. Kámo, ja som dostal infarkt. A to je iba armor stand, kámo. Ty kokos, oh my god. OK, tak ja už asi radšej pôjdem. Tu nie som nechcený, tak ja radšej pôjdem. Ahojte, dobre, tak ja už radšej idem. Dobre, čiže dámy a páni, ďakujem vám veľmi pekne za sledovanie, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, určite nezabudnite zanechať like a odber so zvončekom, no a my už sa vidíme pri ďalšom z mojich videí.